Realizujeme rôzne aktivity, akcie pre našich členov. Okrem toho sme poskytli príspevky na podujatia organizované našimi členmi. Taktiež sa zúčastňujeme na zaujímavých školeniach, konferenciách a propagačných akciách, ktoré nám prinášajú nové inšpirácie a zručnosti. Poďte sa s nami pozrieť, čo všetko sme dokázali. Pripravili sme školiaci deň, ktorý sme spojili aj s príjemným spoznávaním svojho okolia. Členov čakala nielen prehliadka družstva v obci Pravotice, ale aj školiace aktivity a spoločný obed. V spolupráci s kolektívom Masvornosť sme pripravili pre našich členov a verejnosť informačný deň. Každá MAS zorganizovala animačný deň na svojom území, kde predstavila zrealizované projekty ako príklady dobrej praxe. Pravidelne sa zúčastňujeme pracovných stretnutí, konferencií, školení a iných propagačných akcií ako napríklad Agrokomplex, za účelom sieťovania a zviditeľnenia činností MAS Bebrava. Taktiež informujeme našich členov ako aj širokú verejnosť o činnostiach, nadchádzajúcich aktivitách a plánovaných termínoch vyhlásenia víziu prostredníctvom miestnej tlače. Koncom roka sme vydali newsletter Jeseň-zima 2024. Viac o našich aktivitách nájdete na našej webovej stránke www.masbebrava.sk. Ak sa vám tieto informácie páčia, pomôžte nám šíriť túto informáciu ďalej. Zdieľajte toto video so svojimi kolegami, priateľmi a partnermi v regióne. Aj vďaka vám sa môže pomoc a podpora MAS Bebrava dostať tam, kde je naozaj potrebná.